Zdravím všetkých fanúšikov Spartáku. Pri tejto príležitosti chcel by som pogratulovať hráčom a celému realizačnému tímu za získanie titulu. Ako bývalý hráč Spartáku sledoval som zápasy a môžem povedať, že neuveriteľné, že po toľkých rokoch to Alani dokázali. Užívajte si to spoločne všetci a Trnava do toho. Trnaváci, gratulujem vám k tomu vytúženému titulu, ktorý ste získali. Takisto gratulujem majiteľovi, trénerom, hráčom, všetkým Trnave, hlavne fanúšikom, ktorí si to zaslúžia. Poriadne to oslavte. Čaute. Bieli andele. Z partizánskeho, z krásneho spartakovského pubu vás pozdravujem a pri príležitosti získania titulu chcem pogratulovať všetkým hráčom, všetkým fanúšikom, realizačnému tímu, majiteľovi, aby sa im darilo tak ako v tejto sezóne i v ďalších sezónach. Trnava, do toho! Gratulujem Spartaku Trnava k zisku majstrovského titulu. Teším sa, že po 45 rokoch ste získali znovu titul. Posielam veľkú gratuláciu hlavne chalanom a celému tímu. Určite ste si to zaslúžili hlavne za stabilné výkony a za konzistentné výkony počas celej sezóny. Takže užite si záver sezóny a všetky oslavy spojené s titulom. Ahojte. Čaute Trnaváci, zdravím celú červenočírnu rodinu. Chcel by som vám pogratulovať k majstrovskému titulu. Od majiteľa klubu cez management, fanúšikov a hlavne hráčom, ktorí si to vybojovali na ihrisku a zaslúžene získali titul po dlhej dobe pre Trnavu. Užívajte oslavy. Zdraví vás Roboješ. Zdravím, som Tomáš Mikinič, som odchovancom a bývalým hráčom Spartaka Trnava. Aj keď už za Trnavu nehrám, stále som tu doma. A preto chcem poslať veľkú gratuláciu všetkým ľuďom a hráčom, ktorí sa podielali na tomto historickom úspechu pre Trnavu. Gratulujem. Ahojte všetci, pozdrav zo Srbska a chcel som gratulovať cieľoj červeno-černej rodiny na tento titul, ktorý sa čakal 45 rokov. Titul je náš Trnava Dotel. Veľká gratulácia Spartaku Trnava k historickému titulu, hráčom, realizačnému tímu, trénerovi, majiteľovi, proste celej Trnave. Pozdravujem z Grécka. Čaute. Čaute Spartakovci. Chcel by som vám zablahoželať k majstrovskému titulu. Som nesmierne rád, že sa to po dlhých rokoch Spartaku podarilo. A to hlavne kvôli skvelým spartakovským fanúšikom, preto užívajte si to. Gratulovať v prvom rade hráčom, ktorí teda dokázali vrátiť títo do slovenského Ríma po dlhých čakania. Ďalej gratulujem majiteľovi, trénerovi a vedeniu, týmto slovenským fanúšikom za to, že dokázali byť na Slovensku najlepší. A verím, že tento úspech dostane iba na slovenskej úrovni, ale zabudujeme a získame nejaké niečo aj v Európskom pohári. A preto na veľkého. Ahojte, spartakovská rodina, pozdravujem vás. Chcem sa pridať tomu obrovskému množstvu gratulantov k tomuto vysielanému šiestému titulu, na ktorý sa čakalo neuveriteľných 45 rokov. Chcem pogratulovať majiteľovi, realizačnému týmu, hráčom, neposlednej rade fanúšikom a v podstate všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na zisku tohto titulu. O to je to emotívnejšie, o to viacej si to teraz užívame. A čo dodať? Titul je náš. Čaute. Zdravím Bielých andelov. Úprimne sa teším a gratulujem všetkým, ktorí sa na tomto krásnom úspechu podielali. 45 rokov čakania je na konci. Som presvedčený o tom, že na ďalší takýto úspech už tak dlho čakať nebudeme. Trnava do toho! Zdravím všetkých z Izraela do Trnavy. Chcel by som zablahoželať zisku 6. majstrovského titulu v prvom rade všetkým fanúšikom, ktorí tak dlho na ňo čakali. Ďalej majiteľovi klubu, funkcionárom Spartaka, celému realizačnému tímu, samozrejme hráčom, ktorí to vybojovali na ihrisku a všetkým, ktorí sa podielali na tomto veľkom úspechu. A verím, že budeme titul získavať častejšie a dúfam, že chalani spravia dobré meno celému Slovensku a klubu v európskych súťažiach. Ahojte,
prvo musím povedať mojej slovenskej neni najlepšie, ale gratulujem pre všetky na obrovskom úspechu. Posledných 45 rokov ste stali majsterima. Bravo, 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 legende. Ja som fan Spartaka. Teraz budem ju budúce i dúfam, že sa Liga majstrov bude hrať v Trnave i budúci rok. Ešte jedenkrát, bravo legende, bravo majstori, čau.